V ére, keď sa nebo stalo novou hranicou pre odvážlivcov snívajúcich o vlastnom leteckom impériu, sa Česká republika stala divokým západom pre letecké spoločnosti. Po revolúcii, v čase, keď sa spoločnosť nadýchla slobody, sme boli svedkami zrodenia mnohých ambicióznych projektov. Ako huby po daždi rástli sny o dobytí oblohy, no realita bola krutá. Prečo väčšina týchto leteckých snov skončila v troskách? Dnes sa ponoríme do príbehov 5 českých aerolínií, ktoré vznikli plné nádeje, ale zanikli obklopené dlhmi a sklamaním. Pripútajte sa, lebo sa vydávame na cestu za príbehmi, ktoré odhalia temnú stránku leteckého priemyslu v Českej republike. Po páde komunistického režimu Československo nezažívalo len spoločenské zmeny, ale prechádzalo aj leteckou transformáciou. V roku 1991 československé aerolínie urobili významný krok vpred. Akvizíciou Airbusu A310, prvého západoeurópskeho lietadla v ich flotile, symbolizovali otvorenie krajiny západnej spolupráci. 90. roky priniesli na letecký trh novú éru konkurencie. Nie len štátne aerolínie, ale aj množstvo nových súkromných dopravcov sa pokúšalo uspokojiť rastúcu túžbu ľudí cestovať na západ, využívajúc nové možnosti trhu bez predchádzajúcich hraníc. Tieto nové aerolínie často využívali menšie lietadlá, ako je let L410 Turbolet. A niektoré z nich sa odvážili expandovať aj prostredníctvom nákupu alebo prenájmu starších modelov z východnej produkcie ako lietadlá od výrobcov Ilyushin či Tupolev. Avšak tieto ambiciózne projekty často čelili krutej realite. Väčšina týchto nových aerolínií, napriek počiatočnému nadšeniu, zanikla po niekoľkých rokoch činnosti kvôli finančným ťažkostiam, prerušovanému prevádzkovaniu a nakoniec ukončeniu činnosti alebo transformácií do iných, rovnako neúspešných podnikov. Cargo Moravia Airlines patrila medzi prvé aerolínie, ktoré sa v Československu objavili v novom desaťročí, založená súkromnými investormi už v roku 1990. Zo začiatku sa zameriavala na kratšie nákladné lety s využitím lietadiel L410, no v tento dátum spustila zaujímavú nákladnú linku z Prahy do Hanoja s lietadlom Tupolev, ktoré predtým slúžilo vo vládnej flotile. Zdá sa, že to nebol najlepší nápad, čo potvrdzuje aj fakt, že tento stroj koncom roka 92 už slúžil inému dopravcovi. Ďalšie informácie o pôsobení tejto leteckej spoločnosti sú dosť nejasné. Po neúspešnom pokuse rozvinúť nákladnú prepravu a neúspešnej spolupráci s agrokombinátom Slušovice, dopravca prerušil svoju činnosť 1. októbra 92. Len krátko na to však pod názvom Central European Airlines znova začali operovať, tentoraz prepravovali nielen náklad, ale aj cestujúcich. Na tieto účely využívali okrem iného aj 2 raritné Boeingy 707. Napriek týmto snahám sa spoločnosti nepodarilo uspieť ani v osobnej, ani v nákladnej leteckej preprave a svoju činnosť ukončili už v roku 95. Na začiatku 90. rokov vznikla letecká spoločnosť Ensor Air. Táto spoločnosť sa zameriavala predovšetkým na nepravidelnú dopravu. Zabezpečovala lety pre cestovné kancelárie do destinácií ako Kanárske ostrovy alebo do Tunisu. Ich flotilu tvorili lietadlá sovietskej výroby vrátane 2 Tupolevov a Ilyushina, ktorými predtým lietal prezident Husák. Po približne 2 rokoch prevádzky sa Ensor Air dostala do finančných problémov, ktoré v marci 1994 vyvrcholili ukončením jej činnosti. Avšak spoločnosť nezanikla úplne, keďže jej aktíva a operácie prevzal iný domáci dopravca, Georgia Air, ktorého flotila tiež pozostávala z lietadiel sovietskej výroby.
Táto letecká spoločnosť prevádzkovala svoje lety až do konca letnej sezóny toho istého roku, kedy boli niektoré z jej lietadiel uskladnené a neskôr premenené na netradičné reštaurácie. Rovnako ale čelila finančným problémom, ktoré nakoniec v roku 1997 vyústili v zánik spoločnosti, keďže jej už neboli poskytované navigačné služby kvôli vysokému dlhu. V 90. rokoch sa na českom nebi objavila Air Ostrava, nadväzujúca na tradíciu Air Vítkovice z roku 97. Cieľom novej spoločnosti bolo rozvíjať vnútroštátne linky a spájať Českú republiku s vybranými európskymi metropolami. V roku 93 sa flotila rozšírila o západné stroje, vrátane týchto biznis lietadiel. Expanzia Air Ostrava pozitívne ovplyvnila letisko Ostrava Mošnov, ktoré sa stalo dôležitým uzlom pre lety do Viedne, Amsterdamu a iných miest. Spolupráca s ďalšími dopravcami, ako sú British Airways a ČSA, umožnila cestujúcim široké možnosti prepojenia. Napriek počiatočným úspechom sa spoločnosť v roku 1998 stretla so stratou 86 miliónov korún a po ukončení spolupráce s ČSA v roku 2000 a následnom konkurze ukončila svoju činnosť. V roku 1992 sa na scéne českého leteckého priemyslu objavila spoločnosť Air Terex, ktorá pôvodne pôsobila v kamiónovej doprave. Táto ambiciózna firma sa spočiatku zameriavala na čarterové lety do turistických destinácií a neskôr pridala pravidelnú linku Praha-Brno-Bratislava, čím sa stala prvým súkromným dopravcom prevádzkujúcim pravidelné lety po revolúcii. Slovenská divízia Air Terex Slovakia, založená o rok neskôr, sa po krátkej dobe osamostatnila ako Air Slovakia. Ako dopadla táto a ďalšie slovenské aerolinky, nájdete vo videu, ktoré som urobil prednedávnom. Letecká spoločnosť BemoAir vznikla v roku 1991 ako súčasť firmy Bemo s rozmanitou flotilou menších lietadiel a zameraním na pravidelné a nepravidelné lety, najmä z Prahy. O 5 rokov neskôr sa snažila o expanziu do oblasti dovolenkových letov, prenajímajúc si od ČSA 2 Ilyušiny a nakrátko aj Boeing 727. Napriek týmto snahám firma čelila finančným problémom a v druhej polovici 90. rokov ju odkúpila ďalšia domáca spoločnosť, Egreta. Značka BemoAir však prežíva dodnes ako letecká škola na Benešovskom letisku. Plzeňské aerolinky, založené koncom 70. rokov plzeňskou Škodovkou pre potreby závodu, predstavujú zaujímavý príklad korporačného leteckého dopravcu v Československu. Pôvodne využívali tieto lietadlá Let L200 Morava a Let L410, no po revolúcii sa transformoval na komerčné aerolinky, rozšírili svoju flotilu a začali ponúkať prenájom svojich lietadiel. V roku 1991 získala Škoda Air kontrakt na prepravu pracovníkov medzi Prahou a Braunschweigom pre Škoda Auto a Volkswagen, čo viedlo k rozšíreniu flotily o ďalšie 3 Let L410. Po skončení tohto kontraktu o rok neskôr časť flotily predala. Spoločnosť prevádzkovala aj nákladnú linku pre DHL medzi Prahou a Norimbergom a neúspešne sa pokúsila získať kontrakt Volkswagenu v roku 1994 s využitím prenajatého Saabu 340, ktorý bol neskôr prenajatý českým aerolíniám. V rokoch 94 a 95 prevádzkovala Škoda Air lietadlá Jakovlev, Jak-42 na lety do Grécka a Tunisu. Po premenovaní na Air Plzeň spoločnosť skončila bankrotom, pričom lietadlá L410 boli predané do Keni a L200 súkromnému majiteľovi, čím sa uzavrela kapitola tejto českej leteckej spoločnosti. V
tomto videu sme sa ponorili do príbehov českých leteckých spoločností, ktoré mali obrovské ambície. Bohužiaľ, ich sny o dominancii na oblohe sa rozplynuli pod tlakom finančných problémov a neúprosnej reality trhu. Zaujímavé je, že tento trend prakticky skončil po roku 1997, keď vznikla letecká spoločnosť Travel Service. Po niekoľkých rokoch pôsobenia na čarterovom trhu si táto spoločnosť vybudovala taký podiel, že ostatným hráčom prakticky nedovolila v tomto segmente výrazne sa presadiť. Ak vás video zaujalo, nezabudnite mu dať palec nahor a začnite môj kanál odoberať, ak máte radi takéto zaujímavosti z domova a sveta. Ďakujem za pozornosť.